diskusia sa nahráva teda a uvidíme kam, akým spôsobom tu spracuje. Dobre, takže začne skupina jednička, konstelácia a spiritualita. Kto bol zvolaný? Áno, dobre. Tak prosím. Krásný večer. Otázka číslo 1 je na vás na všechny. Jak vlastně vnímáte spiritualitu? Co to pro vás je? Ja začnem. Okay. Ako hneď odpovede. V poriadku. Pre mňa to je každodenný pocit spojenia s niečím, čo je väčšie, ako si to dokážem predstaviť. To je jedna odpoveď. A druhá odpoveď je, keďže terapeuticky pracujem paralelne s 50 až 100 osobami v tom istom čase viac menej a viem, že môj čas nestačí na to, aby som koncentrovane s nimi mohol pracovať, tak robím pohanské modlitby. Pohanské modlitby znamená, že odovzdávam to, čo ja nedokážem, väčšej moci, ako je moja, s dôverou, že podporí vývoj tým smerom, ktorým sa tí ľudia dokážu, môžu a možno, že aj chcú vyvíjať. Sa mi páči, ak si to cieľne hovoril jemu. Pre mňa spiritualita je dôverovať v zostrené vnímanie všetkých mojich zmyslov, nielen tých, ktorých poznáme, tých 5, ale aj všetkým ostatným. A pripája sa mi k tomu niečo, čo Jung nazval synchronicita. To znamená, že keď sa dejú veci okolo mňa, ktoré ako keby zapadali do seba ako do mozaiky, tak je to niečo podobné. Ja to nenazývam pohanskými alebo nejakými inými bytostiami, ja im dávam názvy. Názvy, ktoré sú také intuitívne a podľa toho, ako to v tom okamihu cítim. Čiže občas poďakujem svojim anielom strážnym, občas poďakujem všetkým duchom, ktorí sa mi motajú pod nohami. A môžem na to povedať jeden pekný zážitok. Som raz pracovala so skupinou seniorov a otvorili sa dvere samé od seba. Nikto za nimi nebol a ja som automaticky povedala, neviem síce kto si, ale vítaj, nájdi si miesto na sedenie a zavrela som dvere. A potom som sa obrátila k skupine a všetci moji seniori. A to je to, keď sme robili tú osud, to vnímanie, že v určitom veku to proste je jasné. Len sa naučiť tomu dôverovať. OK. To je otázka. Pro mě je to, co teď zrovna cítím, protože zítra možná ta odpověď bude úplně jiná, nebo byla jiná, no? Tak spiritualita je pro mě nesmírně důležitá součást naší psyché, možná dokonce i psyché zvířat a rostlin, kdo ví, no? Hvězd, no? Nebe, kterou my už pár století, speciálně tady na západě, trošku ignorujeme, no? Protože spiritualita byla okupovaná ideologiemi, církvemi například. No? A nám už to nechutná, no, ty ideologie. Ale ještě nemáme tu naši správnou individuální spiritualitu. Ještě jsme se nedohodli na tom, co ta spiritualita je. No. A tak hledáme, to je touha v nás. No. A tahle touha je občas uspokojována nějakýma lidma a institucema, někdy dokonce i náma, který na tom docela dobře vydělávají, na té touze po spiritualitě. A pro mě je to
s pocitem, co já jsem trošku popsal jako tento mytologické nebo metalogické vnímání. To je, že já jsem zapojený do něčeho, co je větší a co nelze vysvětlit jen logikou, jen čísly, jen racionálním přístupem. No, tak asi takhle. Zítra bych řekl možná něco jiného. Ja som si uvedomil jednu vec, že sme tu takto celý deň a ja som vás vlastne nepredstavil kvôli tomu nahrávaniu, tak úplne do toho procesu, tak chcem dodatočne vás privítať k tejto večernej diskusii. A to Ivana Verného zo Švajčiarska, Zlatú Šrámovú zo Slovenska a Nadia Česka. A sú to vlastne trenéri, ktorí robia výcviky Českej a Slovenskej republiky už veľa rokov. Tak a on budeš mať druhou otázku. Děkujem za představení. A druhá otázka teda je, jak spiritualita konstelatéra ovlivňuje práci s konstelacemi, například zajištění neutrality, otevřenosti, vnímání. Díky. Tak já začnu tentokrát, zase takhle. Oni mají záludné otázky, ty spirituální, tamhle. Já tak jednoduchá odpověď hodně. A já jsem ukecaný, takže já to rozvedu trošinku, no, ale rozvedu to příběhem. Já si vzpomínám, že jsem s Danem von Kampenholtem a s mojí učitelkou sné Viktorií Šnábelovou jsem se účastnil nějakého semináře, workshopu a přišla tam paní, která měla v Německu, která měla veliký problém, protože nedosáhla na tu kvalifikaci toho psycholéčitele. V Německu prostě máš léčitele, to je něco jako, je to razítko v podstatě, no, ale děláš na to zkoušky a máš tam psycholéčitele, na to děláš taky zkoušky a ona vlastně nějak nedala ty zkoušky. A teď měla strašný problém, že vlastně nesmí dělat konstelace, protože na to nemá ty papíry. No. A Dan van Kampenhout tenkrát pronesl větu, která mě do dneška zní v uších, a sice, když pracuješ s duší, tak to jediné, co tě certifikuje, je tvoje duše. Ale jak poznáš, že je to tvoje duše, co tě certifikuje a ne tvý ego? Tohle je ta nejdůležitější otázka. Ja by som k tomu dodal reagoval, že tá otázka, to tvrdenie vlastne daná, že keď certifikuje tá duše, bola roky v tom kontexte ako trošku ako mantra. Ja som veľmi rád, že si pridal aj tú druhú otázku, ako to rozlíši človek, tú dušu, to ego. Ďakujem. Rozmýšľam, ako to tak zrozumiteľne uchopiť. Keď pracuješ v poli konštelačnom, alebo každý z nás, keď pracuje, tak jednak pracuje na trošku v konsenzuálnej realite, to znamená, čo vnímam, čo pozorujem, čo počujem, čo dávam do kontextu vo vzťahu s jednotlivými členmi v tej skupine a okrem toho vnímam a cítim aj niečo iné, čo není možno vyslovené alebo jasne pomenované. A teraz pre mňa je dôležité, alebo pre mňa bolo osobne dôležité v mojej práci sa naučiť tieto dve veci odlišovať a spojiť. Vedieť vnímať, že kedy naozaj to, čo cítim v tom poli, patrí do toho pola, čo je, ja nemám rada také patetické slova, v niečom som veľmi pragmatická. Ale takéto, niekde príde nejaká informácia, niečo sa udeje, máš víziu. Presne to, čo aj Jan hovorí, že príde ten mytologický príbeh, zrazu vidíš obraz. Nie je tam reálne ten obraz, ale ty ho tam vidíš. Vidíš určité súsošie, vidíš, zrazu sa ti vybaví obraz, alebo nejaká scéna, alebo príbeh. A väčšinou je to rozprávkový alebo mytologický príbeh, ktorý v okamihu, keď oslovíš, tak zrazu to v tej konštelácie
urobí veľký energetický prerod. Na druhej strane ja sa domnievam, že práve to prepojenie je alfa a omega konštelačnej práce, to je môj postoj. Čiže keď ja nemám dostatok vnímania aj toho konsenzuálneho a budem vnímať len tú veľmi silnú spirituálnu časť, ktorá je ináč úžasná. Ja si pamätám veľa workshopov, ktorých som absolvovala, kde bolo veľa spirituality. Bol to fantastický víkend, ja som prišla napitá, dneska sme sa pri obede práve o tom bavili. V pondelok som nastúpila do roboty a rozmýšľam, a čo budem teraz robiť s tým, čo som zažila. Áno, alebo to v tejto realite, ako budem žiť v tejto realite? Aby som sa nevystavila psychiatrickej hospitalizácii. Ja som mal šťastie, že som pracovala na psychiatrii, hej. To bolo ošetrené. Ale zažila som klientov, ktorí takto boli ohrození. Ano, čiže to uchopenie presne toho pomenovania, áno, viem, toto je tá realita, toto sme niekde na pomedzi, to je tá hranica, a spracovať tú hranicu a povedať si, tu sa pohybujem medzi týmto a oslovujem to a hovorím, mal som taký obraz, a taký pocit sa objavil a keď ho vyslovíš, nič sa nedeje, lebo keď to náhodou nesedí, tak je to skôr tvoje, osobné. Nepatrí to do toho pola. Ja teraz staviam asi 30 rokov systémy a stáva sa mi stále menej, že neviem ako ďalej. Ale povedal by som, že za prvých 25 rokov konštelačnej práce tie momenty, keď som nevedel, boli veľmi kľúčové z dvoch dôvodov. Ja som bol pravdepodobne podobne ako väčšina z vás vychovaný tým, že musíš vedieť, musíš sa učiť a musíš zbierať vedomosti. Musíš vedieť, to je centrálne. Okrem toho som medic a cez medickú školu prejdeš len keď do seba naustíš množstvo vedomostí, o ktorých ani nevieš, na čo ich použiješ neskôr. A nevedieť a byť vystavený publiku, to bola malá psychická smrť. Hej? A je to vynikajúca škola pokory. Čiže to je jedna časť. Nevedieť. A druhá časť bola, že som objavil, že keď ja neviem, niekto v publiku povie, a nezabudol si náhodou, pamätáš to, že povedal alebo povedala to a to? A viedol nás to ďalej. A tretie je vydržať moment, keď sa nič nedieje. V úvodzovkách sa nič nedieje, hovorí Zlatka. Ako medic som si spomenul na základy biológie, kde v priebehu delenia bunky, tak sa tomu hovorí, je tá fáza, kde sa zdánlivo nič nedieje, tá najdlhšia. Časovo. A keď si dokážem spomenúť na to, ako to príroda alebo veľká tvoriteľská sila v univerzu, čo ľudia skracujú na 3 písmená, ktoré prvé je B a tretie je B, tak dôverovať v to, že tá tvoriteľská sila vie ako ďalej a o čom by to mohlo byť, to som sa musel naučiť.